Mária, sprostredkovateľka všetkých milostí, moje nepoškvrnené srdce nakoniec zvíťazí. Maríno prorostvo s Fatimi nám dáva istotu, že súženie cirkvi sa skončí napriek šíriacemu sa hriechu a človeku, ktorý opustil Boha, lebo ho považoval len za ťažký prívesok svojej vlastnej nespútanej slobody. A v finále dopadne dobre. Posledné slovo nad dejinami bude mať Boh. Tvárou v tvár so zlým duchom, čiže exorcizmus, pozemská prezvesť eschatologického boja medzi Božou matkou a bajným drakom sa teda nezaobíde bez nej. Preto počas obradu vždy vzývame Máriu, aj keď pravdu povediac starý rituál neobsahoval výslovnú invokáciu k nej. V praxi, ktorú som prevzal od otca Kandida, však bola vždy zahrnutá v troch exorcistických formulách. Je to potrebné. Posledný rituál tento nedostatok napravil. Počas modlitby kňaz opakovane prosí o jej príhovor a mocný zásah. Bez nej by sme v boji proti Satanovi veľa nezmohli. Od jeho vplyvu vždy oslobodzuje Boh, zíde sa pripomenúť to ešte raz, ale mimoriadnym spôsobom načúva orodovaniu Márie, matky svojho syna. Akú úlohu zohráva Panna Mária pri oslobodzovaní posadnutých? Ako hovorí modlitba Zdravás Mária, Mária je plná milosti. Ona sprostredkúva milosť od Boha všetkým ľuďom, najmä tým, ktorí najviac trpia. Nepatria k ním azda tí, ktorých sužuje duchovné zlo. Jej poslanie napokon súvisí s jej úlohou všeobecnej sprostredkovateľky každej milosti. Nepriateľstvo medzi Pannou Máriou a Satanom, ktoré slávnostne ohlásil Boh v knihe Genesis a ktoré znázorňuje eschatologický boj s drakom, z nej robí nepriateľku zlého ducha číslo 1. Ona mu na konci vekov rozdrví hlavu. Pomoc Panny Márie však presahuje mimoriadne stavy diablom posadnutých. Ona je v každom druhu boja človeka proti Satanovi a proti hriechu zvláštnou a nenahraditeľnou pomocničkou. Diabol sa jej naozaj bojí. Pre bližšie pochopenie opíšem príhodu, ktorú som zažil pred mnohými rokmi. Otec Candido počas jedného exorcizmu položil diablovi otázku. Prečo máš väčší strach, keď vzývam Pannu Máriu, než keď prosím o pomoc samého Boha? Odpovedal takto. Pre mňa je viac ponižujúce, že ma porazilo obyčajné stvorenie, ako keby ma porazil sám Boh. Mária je stvorenie ako my, ale keďže bola povyšená na Božiu matku, má mimoriadnú silu. Aj preto chcem, aby sa ľudia, ktorí mi pomáhajú pri exorcizmoch, modlili rúženec. V tomto kontexte je to
najvhodnejšia modlitba, ktorú možno odporúčať. Modlia sa ju nie nahlas a spoločne, ako to vydáme v kostole pred omšou, ale individuálne, aby nerušili zdarný priebeh exorcizmu. Ba povedal by som, že ide ešte o viac, keďže ruženec je modlitba, ktorá je Panne Márii najmilšia, je to nesmierne silná zbraň proti diablovi. Vrelo ju odporúčam všetkým, ktorí sú triznení duchovným zlom. Táto modlitba má silnú ochrannú moc a moc oslobodzovať od zla. Sestra Lucia, vizionárka s Fatimy, prezradila, že Boh udelil ružencu takú veľkú moc, že niet žiadného zla, osobného, rodinného alebo spoločenského, ktoré by nemohla jeho modlitba vykonaná s vierou prekonať. O čo teda môžeme prosiť Pannu Máriu v ruženci? Meždugorí Panna Mária už vyše 30 rokov opakuje, že táto modlitba je nevyhnutná pre mier. Niet väčšej veci, ktorú si od nej môžeme vyprosovať ako dar pokoja. Vo svete, ale aj v nás samých, pre pokoj nášho srdca, aby sme dokázali prijať naše kríže, aby sme vedeli rozpoznať dary, ktoré každodenne dostávame od dobrého Boha. A aby sme mu za to vedeli ďakovať. Tiež je dôležité, aby sme sa modlili ruženec v rodinách, všetci spolu, aby sme prosili o svornosť v našich domovoch a v našich farských spoločenstvách, na pracoviskách, v národoch vo svete. Rozkol zmyšľaní a vojny sú nespornými znakmi prítomnosti diabla, ktorého názov v gréčtine nie náhodou znamená rozdeľovač. Pripomínam tiež, že 25. marca 1984 svätý Ján Pavol II. Zasvetil svet Panne Márii. Išlo o veľmi dôležité gesto v dobe, keď komunizmus ešte predstavoval jednoznačnú hrozbu pre kresťanstvo. Počas jedného exorcizmu mi nečistý duch, ktorý sužoval istú osobu, na moju otázku, prečo tak veľmi nenávidí tohto svätého otca, odpovedal takto: prekazil naše plány. Podľa mňa tým myslel práve na pád komunizmu. Vo Fatime Panna Mária vyhlásila: moje nepoškvrnené srdce nakoniec zvíťazí. Čo iné to má znamenať, ak nie, že sa treba vždy odovzdať Pánovi a materinskej pomoci Panny Márie, najmä keď nám hrozí, že upadneme do malomyselnosti, ktorá ohrozuje všetkých, ale v prípade duchovného zla sa stáva ešte nebezpečnejšou, keďže dôsledky sa môžu prejaviť až neskôr. Znamená to tiež, že s pomocou Panny Márie musíme umožniť Bohu, aby nás obrátil, aby sme vedeli plniť jeho vôľu, ktorá je vždy v súlade s odpustením a láskou, aby sme každú chvíľu vnímali ako príležitosť na posvetenie a uskutočňovanie plánu, ktorý má s nami Boh. Mária nás privádza k Ježišovi, lebo ona ako prvá
dovolila Svätému Duchu, aby sa jej dotkol, keď počala Ježiša. Amen.